Po technickej prestávke sa vám opäť hlási súkromná televízna stanica Furčianske tvorivé letokruhy. Program dopoludňajšieho vysielania je nasledovný. Predstavovanie členov našej skupiny, ktorá je 8-členná. Ja som Tono, chodím do letokruhov od začiatku a veľmi sa mi to páči. Robíme rôzne umelecké veci, chodia nám tu na výstavu a veľmi radi sa pripájame k rozličným prácam, že napríklad robíme tento lampáše, sme robili také umelecké dielo. Teraz prichystaujeme vysadiť kvety v záhrade a chceme to zveľadiť, aby mohli tu naši občania prísť občas pozrieť, aby sme mohli im ukázať, že nesedíme tu, ale pracujeme svorne a že pevne verím, že nám sa to podarí ešte urobiť veľa práce. Do ďalších vecí, aj napríklad tanec a hudba a s mladými, takéto veci, aby sme sa prispôsobili a spojili sa s mladými ľuďmi, aby nás trochu si vážili a my ich. A skrátka, je to veľmi pekné, že môžeme takto spolupracovať. A za to im veľmi pekne ďakujeme mladým a pevne verím, že ešte prídu k nám a že budeme ďalej pracovať spoločne s nimi. Predstavuje sa vám Soňa, členka skupiny Letokruhy. Radi privítame všetkých aktívnych seniorov. No rada sem chodím, lebo tu je veselo, dobre sa tu cítim, sme ako jedna rodina. Zláta. A ja som Ľudka. Ľubíme sladkosti. Tiež. Ďalším bodom bude generačný monument, pokračovanie práce, precvičenie tanca, ktorý bude spojený s mladou generáciou. V odpoludňajších hodinách bude o 17. hodine príprava zeminy na výsadbu bielinkovej mandely a že 19.5. začala vernisáž frivoletiek a čipiek, ako ich možno nepoznáte, a potrvá do 2.6.2014. Ďalší bod je ako príležitostný a je zaradený ako okienko jubilantom. Milý Tonko náš, číslo 70 a 9 sú príčinou toho, že dnes potriasť tvojou pravicou by stálo za to. Popriať zdravie, šťastie, radosť z pohybu, aby tvoje telo nezlenivelo. Poraziť choroby až na kolena, nech sa ti darí a nám vyčariť ti len tak ľahko úsmev na tvári. Žiť s dobrou náladou a chuťou žiť je svet krajší, tak sa ti všetko vyriešiť podarí. Smútok zaháňaj čo najďalej od seba. Teš sa z každého dňa, ktorý ti Pán Boh dá. Srdečne blahoželáme. Moderátorka Feličita. Hlási sa vám súkromná televízna stanica Furčianske tvorivé letokruhy s mimoriadnym odpoludňajším vysielaním zo stanoviska výmenníka na Jegorovom námestí číslo 5. Interiér výmenníka je už zrekonštruovaný. 19.5. bola zahájená výstava ručne vyrobených ozdôb, technikov frivolitkovania a háčkovania dvoch furčaniek naživo. Výstava potrvá do 2. júna. Srdečne vás pozývame, príďte medzi nás.
Dnes 20. mája začíname skrášľovať aj exteriér, ktorý bude slúžiť na oddych a výmenu skúseností aj verejnosti. Začíname budovať projekt Zuzky Udianovej výnimočnou bylinovo-kvetinovou mandalou. Dnes pripravujeme pôdu pod bylinky. Do brigády sa zapojili aj priatelia nášho výmenníka, a to je Janko, člen denného centra, a Jakub a jeho priateľka Kika. A Marci, členka tanečnej skupiny Úžasná žena. Realizácia bude prebiehať do 25. mája. Radi privítame na budovaní aj našich občanov, ktorí obohatia svojimi nápadmi náš projekt. Tešíme sa na vašu účasť v pracovných dňoch v stredu, každú stredu od 10. do 18. hodiny. Slávnostné otvorenie bude 28.5. o 11. hodine, ktoré bude sprevádzať čajová slávnosť. Moderátorka FTL Felicita, členka našej skupiny.